plans. Let's drive around town on two hands. And you need to know you're the only one. Alright. Hľadajte, čo je hore, kde Kristus sedí po pravici Boha. Myslíte na to, čo je hore, nie na to, čo je na zemi. Milí Miroslav, Alžbeta, drahí rodičia, príde život so svojimi skúškami, troška nás dačo stlačí a skrkve nás to, keď sme prázdni. Keď sme prázdni. Keď sme plní, tak prídu skúšky, prídu ťažkosti, prídu zápasy, ale ten život nás nevládze. Nevládze stlačiť, lebo sme plní. Všetci sme sa tu stretli preto, aby sme vám vyprosovali, že by táto pravá láska medzi vami bola po celý život, tak ako si to teraz ľúbite. Amen. Príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. You're the only one, alright. Ja by som vám chcel popriať, aby ste boli plní Kristovej lásky, vašej vzájomnej lásky, ale aj tej Kristovej lásky.